Dneska je taký dobrý deň. Áno, viem. Dneska má Pipi narodeniny, ja sa tak teším na oslavy. Jaj! Tam bude žúžo, sranda. Áno, bude. Ale nesmie sa to dozvedieť. Budeme sa tvoriť akože nič. Všetkým to musím povedať. Oni to už všetci vedia. Už som to všetkým napísala pred 3 rokmi. Tedy mala 17, 16, 15 rokov. Čo ja viem, koľko mala, mňa to netrápi. Čo? Tedy mala 16 rokov. Nie. Koľko tedy mala rokov? 14 rokov. Ja neviem artikulek ani ja. Au. Už ide Pipi. Už musím rýchlo ísť. Jak toto zoufím do Ahoj. Ahoj. Dneska je taký zvláštny deň. Všimla si? Aha, áno. Celkom zvláštny. Neviem prečo, ale taký čudný, zvláštny deň. Aha, už viem prečo. Prepáč, zabudla som ti to povedať. Prečo? Je krásne. Áno, dneska je až 32 stupňov. Áno, moc teplo. Musím, ahoj. Ahoj. V Sašínej izbe. Kto si to? Kedy konečne dojdu? Už som tu. A ja. Čakajte ma. Skoro nás chytila ona Pipi. Áno. Dobre. Musíme vymyslieť veľkú oslavu. Mám nápad. Turu tiri tutu rata tutu pipi rapa pipi puru pupu pupuru. Nezdvíha. Tiru tuturu tutu turi puru pupu pupu. Obsadené. Prepáč, Pipi, to som nechcela tebe zložiť. Niekto mi volá, áno? Ahoj. Čau. Hej! Zložiť. Aha, áno, dobrý deň. Áno, chcem to, áno. Rúžovo, bielo, rúžovo, žluto, bielo, modro, zeleno, azúrovo, trublietovo, rúžovo, krémové. Ďakujem. Áno, dneska, áno. To by bolo najlepšie. Super, áno. Čo? Škoda. Nie. Jasné. 50. Ok. Ahoj. Zvoník. Dobre, tortu už máme vybavenú. Super. Vonku.